Tak v prvom rade mi dovolte povedať, že som tu medzi vami veľmi rád. Ja som veľmi rád medzi mladými ľuďmi, pretože tak to, čo z vás vyrastie, aký vy budete, tak bude vyzerať za 10, za 20, za 30 rokov naša krajina. Tak ako keď dokážete vymýšľať veci, či z pohľadu techniky, či z pohľadu, počul som, že sa tu učite podnikať, či z pohľadu podnikania, tak také budeme mať možno technické vynálezy, taký budeme zruční, také budeme mať šikovné podniky. To skutočne, ako naša krajina bude vyzerať, je v tých vašich rukách. A preto ja vždy hovorím, že to, aké máme školstvo, je našou takou cestou do budúcnosti. A kvalita školstva je to, čo najviac potrebujeme. O čo som radšej tu, že som tu na technickej akadémii. Ja sám som technik. Ja som elektrotechnický inžinier, ktorý sa zatúlanými cestičkami cez podnikateľa, cez finančníka, cez charitu dostal až do funkcie prezidenta. Ale som technik. A musím povedať, že technické vzdelanie je niečo, čo dnes potrebujeme ako sol. Viem, že diskutovali sme s vedením vašej školy o tom, že mnohí z vás, ktorí skončia technické školy, strojári, elektrikári, budú mať platy možno dvakrát vyššie ako mnohí absolventi vysokých škôl. A čo je ešte najdôležitejšie, nájdu si prácu. Máme množstvo vysokých škôl, ktoré nám zásobujú úrady práce a máme školu ako vaša, kde drvíva väčšina z vás. Či sú to aj autoopravári, ale strojári, elektrikári sú tí, ktorí si dokážu prácu nájsť. A neverili by ste, ako je deprimujúce pre mladých ľudí, s ktorými sa stretávam, že skončia školu, sú na úrade práce a nevedia si nájsť prácu. A preto som rád, že som tu na tejto škole a som presvedčený o tom, že technické vzdelanie, to, ako sa nám bude dariť vzdelávať stredoškolsky vzdelané technické kádre, je nesmierne dôležité preto, aby sa našej krajine darilo. V piatok som bol v Košiciach, v US Steele. Pred troma mesiacimi sme boli v Kysuciach, v podniku Inak Kysuce, kde je 5000 ľudí, US Steel je 12000 ľudí. A keď sa pýtam tých manažérov, tých ľudí, ktorí tam riadia tú podniku, po tej podnike, sa ich pýtam, prečo sa vám darí na Slovensku, prečo Inak, ktorý je nemecký podnik, je tak úspešný na Slovensku, uvažuje, okrem toho, že má ďalší podnik na západe Slovenska, tak uvažuje o ďalšom podniku a pýtam sa ich, prečo sa rozhoduje nejaký majiteľ, nejaká nemecká firma, že postaví ďalšiu fabriku tu u nás na Slovensku. My sme strašne malinké Slovensko, je nás iba 5 miliónov. A daňovo už nie sme dávno najlacnejší štát. A keď tú otázku kladiem, že prečo tu ďalší podnikatelia, ďalší investori otvoria tieto pobočky, ich odpoveď je vždy jednoznačná. Sú to ľudia. Je to kvalita ľudí, ktorí prídu tam potom pracovať do týchto podnikov. Je to kvalita, ktorá pre nich znamená vysokú kvalitu z pohľadu výrobkov, z pohľadu procesov. A každý jeden ten Američan v US Steele, ten Nemec v tej Ine, všetci hovoria, máte úžasných ľudí, dávajte im vzdelanie, dávajte im dobré technické vzdelanie. A my tu prídeme a otvoríme ďalšie fabriky a keď tu budú ďalšie podniky, fabriky, bude tu sa dobre žiť. Vieme, že mnohí z tohto kraja, aj z tohto regiónu chcú odísť po skončení škôl. A prečo chcú odísť po skončení škôl? Pretože nemajú dobrú prácu, ktorú by chceli. A práve kvalita ľudí, kvalita škôl pritiahne do budúcna to, čo tak najviac potrebujeme, a to je ďalšie pracovné príležitosti. A
A ja by som nechcel až tak veľa hovoriť, ja by som chcel viac, aby ste sa ma vypýtali a aby ste mi vypovedali, čo vás tak zaujíma z pohľadu práce prezidenta, z pohľadu človeka, ktorý tu medzi vás prišiel a rozpráva sa s vami, chce sa s vami porozprávať o tom, čo vás teší a čo vás zaujíma z pohľadu práce. Ja možno ešte pár slov. Viete, niekedy, keď som kandidoval na prezidenta, bol som tu aj tu v meste zvolen a v hoteli Poľana som mal stretnutie s občanmi, tam bolo asi toľko ľudí, asi ako tu teraz. A takú prvú otázku, ktorú som dostal, keď som sa tak s občanmi diskutoval, potrebujeme my vôbec prezidenta? Na čo je nám prezident? A to je taký paradox, ktorý v našej spoločnosti je, že ľudia, občania, ale aj vy, hlavne mladí ľudia, strácajú dôveru v politikov. Strácajú dôveru v to, že tam niekto príde do toho úradu a chce skutočne spoločnosti pomôcť. A potom si kladú tú otázku, na čo je nám, na čo sú nám vôbec tí politici, na čo je nám prezident. A tak ako tou prvou vecou, ktorú ja som si postavil ako svoju úlohu, keď som vstúpil do toho úradu, je vrátiť tú dôveru ľudí v prezidentský úrad. Aby skutočne ľudia vedeli, že je tam prezident pre nich, keď ich niečo trápi, tak sa im pokúsi pomôcť. Prezident nemá exekutívnu moc, prezident nie je premiér, prezident nie je vláda. Ale prezident má to právo, keďže je volený občanmi, keďže má hlas od občanov, má právo klásť otázky každému jednému ministrovi, každému má právo klásť otázky premiérovi, má právo klásť otázky štátnym úradom, ale nielen klásť otázky, ale aj vyžadovať odpovede. A tak, aby som tú dôveru vrátil, chcem byť prezidentom aktívny a snažím sa chodiť veľa medzi ľudí, rozprávať sa, tak ako som tu dnes s vami, stretávať sa, diskutovať o problémoch. Pretože potrebujeme skutočne tie veci, povedal by som, pohnúť ďalej. Jedných z tých priorit, ktoré som si postavil, je pravda, že školstvo. Školstvo je mojou absolútnou prioritou počas môjho obdobia, pretože, ako som spomínal, aké máme školstvo, také ho bude mať v budúcnosti. Prezident, pravda, že chodí klásť vence, ale ja som presvedčený, že prezident nemá chodiť len klásť vence, ale prezident sa musí aktívne zapájať do celospoločenskej diskusie ku všetkým problémom, ktoré sú. A tak rozoberám problémy školstva. Ďalšou mojou témou je zdravotníctvo a jeho obrovské problémy. A potom, a to som rád, že sa tu učí tento predmet, sú podmienky pre podnikanie. Čo spraviť preto, aby keď si sa raz niekto z vás rozhodne si založiť vlastný autoservis, alebo založiť si možno malú pizzériu v meste, alebo neviem čo, akýkoľvek typ podniku, aké má podmienky preto. Pomáha mu štát v tom, aby sa mu ľahšie založila taká maličká firma, kde bude jeden, dvaja zamestnanci, alebo mu skôr hádže polena pod nohy. A takže tou mojou treťou prioritou je podpora toho podnikateľského prostredia, podpora tvorby pracovných miest. A keďže som roky, rokúce podnikal a z absolútnej nuly v malilinkej kancelárii, kde bol jeden, dvaja zamestnance, vytvoril niekoľko úspešných firiem, tak to je tá ďalšia téma, ktorej sa chceme robiť. Ako prezident som zodpovedný za súdnictvo. Prezident má priamy dopad na súdnictvo, pretože prezident menuje sudcov. Prezident menuje členov ústavného súdu. A žiaľ, možno vy ešte v vašom veku to ešte tak necítite, ale ktorí sú tu staršie ročníky vedia, že my máme obrovskú nedôveru v súdnictvo. Naši ľudia neveria v súdy. A preto som si jednu z priorit postavil pomoc súdnictvu a som veľmi rád, že veci sa pohli, že v súdnictve už sa začína taký nový posun a tých, ktorých je väčšina, tých čestných sudcov, začínajú získavať v súdnictve stále väčší a väčší hlas. Takže to je asi na úvod predtým, ako by som vám odovzdal slovo. Budú tu takí odvážni, že dajú ruku hore niektorí? Verím, že áno, že nebudem musieť vyvolávať ako v škole, takže čokoľvek, ktokoľvek sa budete ma mať chuť spýtať na akúkoľvek otázku, čo sa týka prezidentského úradu, jeho práce, nech sa páči,
priestor na vaše otázky. Smelo ruku hore a kto tú odvahu nájde. Takže nech sa páči, prvý odvážlivec. Ako ste si zvykli na ochránku? No, ako som si zvykol na ochránku, uvažujem, koľko tu vidíte. sú tu v mojom okruhu teraz dvaja. Je pravda, že ochránka je niečo, na čo som si museli zvyknúť. Mám manželku, mám malé deti a museli sme si na to zvyknúť. Ale na ich pochvalu musím povedať, že sú to veľmi príjemní ľudia, ktorí sa snažia veľmi, tak byť skôr niekde v pozadí a nesnažiť sa nejak príliš ukazovať, ale napriek tomu musím vám povedať, že nie je väčšej paniky medzi nimi, ako keď takto teraz by sme si posedeli a teraz by som povedal, viete, tak aha, vy ešte nemôžete, ale tak tu s tými staršími by som si povedal, poďme niekde na pivo. A išli by sme do niektorej reštaurácie, tak okamžite tí, ktorý je ten počet sa musí, keďže človek vojde do takýchto priestorov, sa musia to zabezpečiť, musia mať pocit, keď si niekde sadnete, pretože máme rôznych aj duševne chorých ľudí. Našťastie na Slovensku nehrozí nejaké útoky na politikov, ako neviem, v Spojených štátoch alebo v Izraeli. Ale máme aj duševne chorých ľudí, ktorí môžu len preto, aby upútali na seba pozornosť, ublížiť. Ale musím povedať ešte jednu takú najposlednú, takú vtipnú záležitosť, ktorú sme mali s manželkou a s malými deťmi. Sme si povedali, že si spravíme taký súkromný výlet do Krakova. A keďže manželka chcela, to ona už duplom, tak by bola najradšej, keby teda som nemusel mať ochrannú službu, ale musím ju mať, inak sa to nedá, tak popýtala, môže to tak byť, aby ich bolo čím menej vidieť? No, tak to skončilo tak, že na poľsko-slovenský, keďže keď vôjdete do cudzieho štátu, tak okrem vlastnej ochránky ešte máte ochránku toho druhého štátu, ktorý je za vás odpovedný. Takže cez Poľsko sme išli 7 aut, v jednom sedela tá moja rodina a 7 aut išlo s húkačkami cez celé Poľsko. A keď sa dobre pamätám, tak cez ten Krakov nás chodilo pomaly 9 ochrankárov. Takže naša rodina bola v takom miernom obklúčení ochrankárov, ale musím skutočne uznať, že sú to veľmi príjemní ľudia, ktorí sa snažia robiť svoju prácu veľmi príjemne a zodpovedne, aby čím menej obťažovali a sa to dalo zniesť. Nech sa páči, videl som nejakú druhú ruku hore. Bola tam? Aha, tu, nech sa páči. Pán prezident, ja vás všeobecne známe vlastne, že ste žili v Amerike, tak sa chcem spýtať, že čo sa vám tam páčilo a čo sa vám tam nepáčilo? Aha. No. Ja som mal také, ja to poviem možno tak vašimi očami. Moje obe deti, existuje tzv. Mám ešte aj veľké deti, mám malé deti, mám veľké deti. A tie veľké deti, keď mali 16 rokov, tak obaja išli na tzv. Výmenný pobyt do Spojených štátov a rok žili v Spojených štátoch. Existuje taký výmenný pobyt, kde sa dá, že idete do rodiny a žijete tam rok. Potom obaja išli a študovali univerzitu v Spojených štátoch. A musím vám povedať, že ani jeden tam nechcel zostať a chceli prísť domov, chceli prísť ku nám do Európy. Teraz obaja žijú v Prahe. Po skončení univerzity obaja skončili v Prahe kvôli tomu, že si nevedeli tiež na Slovensku nájsť adekvátne vzdelanie, teda adekvátnu prácu vzdelaniu, ale Amerika je iná. Je tam, pravda, že je tam životná úroveň veľmi vysoko postavená, ale ja vám to poviem veľmi úprimne, ja som mal možnosť pôsobiť, ja som žil rok a pol tam. Keď aj pôjdete, keď niekoho vás bude ťahať ísť do Nemecka, do Rakúska alebo niekde, doma je doma. Doma je doma, kolektor kýve hlavou, že nie. Verte, že keď viacej zažijete a vôjdete, ja neviem, v Nemecku, niekde, niekedy vám dajú ľudia pocítiť, že nie ste z tohto štátu. A žiaľ, čím sa pohybujete v určitej skupine ľudí, tak tým viac, pretože oni vycítia z prízvuku, že nie ste od nich. Nechápete presne ich kultúre, ich mentalite, oni vám to dajú pocítiť a nie je jednoduché. Vždy mi bolo ľúto tých rodín, tých imigrantov, ktorí tam začali žiť ako prví, pretože to mali nesmierne ťažké.
a časom pochopíte, že skutočne byť doma je doma, čo vôbec, ale vôbec nehovorím, že netreba ísť vyskúšať svoje šťastie vonku, netreba ísť to tam otestovať, ale ak sa dá pri